Senickí karatisti si v septembri vybojovali medailu z majstrovstiev sveta. Na majstrovstvách sveta v štýle Goju-Ryu v Rakúsku získal 16-ročný odchovanec senického klubu Samuel Otrubčak bronzovú medailu. V kata juniorov štartovalo 15 pretekárov, medzi ktorými boli súperi z Mexika, Portugalska či Južnej Afriky. V poslednom súboji zvíťazil nad domácim rakúskym reprezentantom 4-1. Na majstrovstvách sveta sa zúčastnil vôbec prvýkrát. No, pocit to bol veľmi šťastný, príjemný, že konečne sa podaril nejaký úspech v zahraničí a dúfam, že to pôjde aj takto ďalej. Príprava bola dosť náročná, pripravovali sme sa či už fyzicky alebo atleticky, aj technicky. Tréningy boli aj v Trnave, aj v Senici teda, lebo študujem v Trnave. K tomuto športu sa už venujem trošku dlhšie, už to je 10 rokov od malička. Odjak živa som bol teda na také bitky a tak sme teda skúsili, že karate a vyšlo to. Na šampionáte sa zúčastnilo dovedna 5 zverencov klubu Hankokai Karate Senica. Tréner Martin Čulen, ktorý je zároveň zakladateľom klubu, prezradil, čo sa skrýva za bronzovou medailou. Po prvé talent, a on talent má. Po druhé disciplínu, a on disciplínu má. A potom treba chodiť na súťaže. A on poctivo chodil na súťaže, niektoré, a proste úspech prišiel.